kvalitu. Na to pamätajte, dobre? Úplne vo všetkom. Kvalita pred kvantitou, kokot. Žiadny žebrák, čo má 20 000 deciek, nebude lepší nikdy, lebo sme top. Takže všetko pekné v novom roku. Dúfam, že sa uvidíme a dúfam, že sa budeme mať všetci dobre a zdravo, OK? Nie, že mi tu chytí koberec alebo čosi. Do piče. No už by to mohlo aj dohoreť. Už sa to nedá udržať. Toto je streamerská ona, sviečka, či prskavka. Twická. Tady už dohorevé ľudia, máme ešte pár sekúnd, takže všetkým ďakujem za sledovania, ďakujem za subov. Chlapcov, ktorí tu minuli kopec peniazí na donaty. Pepa, ďakujem pekne za sub, si slávny, tak kúkuješ na stenu. Takže ešte raz dík ľudia. Veľmi ma to teší, nesmierne. Streamy sa stali real kvôli vám. Keďže sme to chceli vzdať po 90 dňoch, keď sme zajebali 90 dní, je tu všade dym, ty kokot. Že po 90 dňoch sme sa na to vyjebeme. Ty kokot a dostali sme nejaké osvietenie vyjebané, že nám potvrdili partnerstvo a už sme tu kurva koľko? 9 mesiacov ľudia. 9 vyjebaných mesiacov sme tu spolu. Jak to rýchlo ušlo, ty kokot? Jak to kurva rýchlo ušlo? Je to vôbec možné? 9 mesiacov si kokot? Každý deň pomaly? Dajme tomu, že 5 dní sa nestreamovalo, alebo 6? To je ináč celkom halus, ty kokot, to je celkom halus. Poháre do rúk. Všetci poháre do rúk, ľudia. Aj ty sú mi, poháre do rúk. Počkaj. A všetko dobré v novom roku. Šťastie a hlavne zdravie. Nech sme šťastní. Zdraví. Žiadne úrazy vyjebané. Nech máme gladiátor titul, ty kokot. Nech neprejebávame arény. Nech máme kopec hier a streamov. A nech ideme nech hráme hry na hard. Nech je všetko easy ako doteraz, ľudia. Nech je všetko easy ako doteraz. A hlavne pre tých, ktorí spravili pičoviny v posledných 364 dňoch. Tak jebte na to, všetko je za nami, nový rok je pred nami, OK. Takže všetko dobré ľudia, šťastie, zdravie, OK. Takže na zdravie chlapci a slečny. Na zdravie. Haló? Na zdravie. Haló? Není to šampus, kámo, ale protein je v pohode. Není to šampus, ale protein je v pohode.